za našich hadov, aby to stavali. Ja im všetkým ďakujem. A teraz pozbudzujeme našich zverencov. Kričíme. Máme na čo? Máme na čo? Dále, hore na samom vrchu. Super. Úžasné. Teším sa z týchto detí. Podľudská. Máš energiu. Pripraví sa Peťo Matejček, ktorý ide do cesty číslo 3. Bude neskutočne rád, keď to dolezieš až na samý vrch. Bude neskutočne rád, keď si to čiapko, aby ti nezavazala. Ale to sa môžeš vyhovárať.